Počiatkom 80. rokov minulého storočia Archeologické múzeum robilo výskum halštatských mohyl v Dolných Janíkoch a pri tejto príležitosti sa podarilo zistiť, že v moste pri Bratislave, kde sa nachádzala vtedy veľká štrková jama, v profile jamy sú také čierne zásahy, čierne flaky. Prieskumom a vybratím vzoriek sa zistilo, že ide o slovanské sídliskové objekty z konca 8. maximálne počiatku 9. storočia. A tak sa tam zahájil výskum. Najprv len preto, aby sa proste tie zničené objekty zachránili, ale postupne sa zistilo, že sa tam nachádza veľmi zaujímavý pozdĺžný oblúkovitý objekt, ktorý nemá analogii na Slovensku. A pri jeho preskúmaní sme zistili, že vlastne ide o typ kultového predkresťanského staroslovanského objektu. Slovania až do toho 8. storočia neboli kresťania, nevyznávali kresťanstvo, vyznávali svoje pôvodné náboženstvo a k tomu stavili aj svätyne. O tých svätyniach sme vedeli z územia z Polska, z Čiech, z Ukrajiny, ale na Slovensku dosiaľ takýto nález nebol, až tento v Moste pri Bratislave. Určite nebola náhoda, že tú svätyňu postavili práve na Žitom ostrove, lebo to bol podmačaný ostrov, bažinatý s množstvom bočných ramien, slepých ramien. Takže pre Slovanov to bolo také tajúplné miesto, kde žili rôzne víly, vôžikovia a podobne. A práve tam teda postavili aj tú svätyňu. Pri výskume sa našla slovanská keramika. Bohužiaľ, ostatného materiálu tam nebolo, to tam kovové, alebo proste sú šperky a podobne. Ale tá keramika, hoci je vo veľmi fragmentárnom stave, ako vidíme, tak je veľmi dobre datovateľná, a to do konca 8., možno do počiatku 9. storočia. Okrem štandardnej keramiky, to znamená fragmentov esovitých hlinených hrncov, sa našli aj niektoré zvláštne úlomky, ktoré pochádzajú z tzv. Zvoncovitých hlinených pokrievok, ktoré používali nomádi v Karpatskej kotline, nie teda Slovania. Takisto sa našli niektoré ďalšie kúsky keramiky, ktoré poukazujú na to, že sa sem chodili modliť aj obyvatelia Karpatskej kotliny, to znamená tých stepí z Karpat. A táto svätyňa teda neslúžila len Slovanom, ale vôbec obyvateľstvu, ktoré v tom čase žilo. A bolo to teda pred prijatím kresťanstva.